Smart Visual Doorbell. Ja milujem smart home technológiu a všetky tieto veci, sám nejaké z nich mám doma. Stojí to 16 €, zlacnené zo 46 €. Wow, mega zľavu som vychytal. Toto si dám na svoje dvere do mojej pracovne a Marko bude musieť vždy zazvoniť. Tak skoro mi odjebalo uši. Čínsky kartel už ma má úplne. Idem otestovať, či to funguje. Zvonček zvoní, ale mne neprišla žiadna notifikácia do telefónu. Došlo, pripája, načítava, stále načítava. Error. Som si 100% istý, že takéto smart zvončeky sa dajú zohnať za pomerne veľmi dobrú cenu. A keďže tento zvonček mal plniť funkciu toho, že niekto zazvoní, dojde vám notifikácia do telefónu, dvihnete ten zvonček a odpoviete, dávam tomu 0 hviezdiček späť.